Ford v 21. spustil obrovskú robotaxi službu za polovičnú cenu ako... vlastne nie. Tesla spustila robotaxi. Wake up, hovado, smej si make-up, si zlej chlap, zatímco my jsme dobrý chlap, ha? Balím plant, štartujem tank, prejdem cez svoj album, napulem naň, spravím kráter. Doprava začala kočom s koňom, pokračovala s motorom bez koňa, autom bez šoféra a ďalej robotaxikom. Nie autom s klobúkom. Veľké gratulácie chlapcom v tíme Tesla AI, ktorých 10 rokov hnal ich zlý šéf rečami typu každý rok na cestách zahynie 1 000 000 ľudí. Čím neskôr to dáme dokopy, tým viac ľudí zahynie. Našťastie tam mali aj zdroj nekonečnej energie. You know, when I see a car like this, first thing I do is I say, would you look at this? You know what I mean? Oh, would you look at this? A fakt, že niektorí veľkí youtuberi predali akcie pred najväčším momentom v histórii spoločnosti. The best system on the planet. V prvom rade odporúčam myslieť a až potom v dekádach. Tesla may in the future have more compute than everyone else combined. Je veľmi pravdepodobné, že Tesla naprogramovala gombík na spolujazdcovej strane na to, aby ho dohliadajúci zamestnanec v núdzi stlačil. Každému je jasné, že nehoda by bola na prvých stránkach novín. Napriek tomu, že software Tesla AI z dlhodoba zachráni milióny životov ročne. Bezpečnosť je prvorada. Ruka v ruke s opatrnosťou. Robotaxi jazdí v noci rovnako spoľahlivo ako cez deň. Tesla bude dominovať trhu. A každému, kto si stavil proti nej, darujem pár chráničov kolien. Okrem hejterov, tí na to nemajú. Každopádne. Napíš mi do komentu a pošlem ti ich. Budeš ich potrebovať.